Bam, čo ti to je? Prvo idem najchať do kladku. Tak dneska sme vonku a naleťať tu, lebo lebo tu mám psa. Čau pes, pozdrav do videa. Sme na YouTubeku. Chamo, si chcel let's player. Tak neviem, sere na to. No tak viete, lebo to je pes. Tak. Vidíte ma? Jo, takže vidím. Takže, je to proté o pivo a vázu. No nič. Že som až krásny dvor. Nevidíte asi ceste kvety, alebo tak. No. A mám si škarabe teraz, neviem. Nebudeme to riešiť proste. A snitý kvet. Čo urobíme? Proste ja by som ho tak otrhol a hodil do koša. Ty kokos, to je bzucho tu. To radšej idem. Asi viem, že ma nebude dobre vidno, ale sa poteší. Sorry, spadol mi mobil. Bez sa hanbí. Žiadna novinka. No tá. Tu mám hojdačku, aha. Aha sa ne. No teraz tak som si nudila a povedal som, že natočíme si nejaký vlog. Čakaj, on sa hanbí. Poď sem, Rono, sadni si. Sadni. Rony, nehanbí sa, sadni si. Ukážeme, čo predvedieš, sadni. Tak on väčšinou sadne, ale nechce som. Sadni. Sit down, please. Je to nemecký vlčak, tak čo musí. To asi znamenalo odiť odo mňa a nechaj ma to. Neviem, to nevadí. Počkaj, motýl. Tam je. Tam je motýl. Počkaj, no. Pes, môj pes. Rančí. No, vlastne nie. Je mu asi tak 3 roky, ale neviem. Dobrý vlčiak, ty kokso. Čak, počkaj, tam mám miesto. A ukážem vám garáž. Dobre. Fuj to! Toto je vodítko, vieš, a on tam... Fuj. Padaj. Mám bike. Švarkovku, to je moja vlastná. A podíte sa na motor, takže, no vieš, vytiahnete, ale... To dosť. A tuto to máme tak zariadené. Máme farbu. Topcraft. Vidíte? Topcraft. A máme tu rukavice a pridbu. No toto je asi všetko, čo mám v garáži. No a môj ocko hral hokej a máte rukavice. Tak. Čo by som, no ešte máme ešte jabloň. Svieti mi slova. Sorry ľudia, ale som sa prevalil. Počkaj, treba servitky, počkajte. To na chvíľku strihnem, dobre. Tak a už idem späť. To sa dostrihnúť. Dobre. A tu si Rončo maškal, to je naša jediná chvíľa a sa pozrieť, aký je zlatý. Takže Rončo, vyval sa. No, dobrý psík. Ďakujem.
Takže gratulujem ti za veľkého prezidenta Andreja Kisku. Lahni si. Veget. Tak. Fuj. Nie, ty chceš predsa vyzerať dobre. No tak nič. Babie kuliky. To je náš Rončík. Poď sa do videa, pozri sa. Pozri sa, Rončík. Pozri, čo tu je. Pozri sa. Rončík, aha. Pozri sa, kto ťa prišiel navštíviť. Pozri. To ti sa budeš dať, ty sa hambišak. Taký hamblivý však, Rončík. Rončí, pozri, kto ťa prišiel pozrieť. Rončíke, pozri sa do kamery. Tak asi nič. Ok, tak toto asi bude všetko. Ja sa s vami lúčim a čau, čau.